Myslíte si, že vám dávajú aj tie regenerácie, tie bazény, včerajšie masáže a dnešná návšteva nedalekoho Aquacity Poprad? No, isto nám to veľmi pomáha a na uvoľnenie po ťažkých tréningoch, ktoré máme v Tatrách, ale... Ďakujem pekne a ešte jedna otázka. Chceli by ste niečo odkázať vašim fanúšikom, ktorí vám držia palce doma? No, nech nám držia palce v tomto zápase, aby sme vyhrali, aby sme úspešne odštartovali nový ročník, nový rok. Tak nech sa ti darí, Maroš, ďakujem za rozhovor. Jo! Takže o malú chvíľu upozorňujem, že ten čas je stále letný, takže je len 14 hodín 55 minút. Budeme mať výkop, modelované prípravné stretnutie medzi domácim Aquacity Poprad a našim tímom športový klub Horky. Domáci tréneri budú pískať. Tu je naša lavička, tu je popradský štadión. Ešte raz nedaleké Aquacity, kde sa vyberieme po zápase. Tu je zimný štadión futbalového hokejového klubu HC Aquacity Poprad. A tu je zápas, tu je pán Dolinajec, kustód, stratég a známy futbalový činiteľ, činovník futbalových súťaží v rámci okresu Žilina a krajského preborov. Takže stále sme svedkami zápasu modelovaného. Naši chlapci podávajú veľmi dobrý výkon. 10 minút do konca prehrávame 1-0, ale je veľmi dobrý zápas. Chlapci domáci sú veľmi tiež dobre pripravení. Sú zo športovej školy a to je šanca na druhý gól možno. Vynikajúci brankár Poliak, výborne. Dobre, David, poďme ešte do pohybu. Už sa nám Takže skončil zápas prípravný modelovaný v Poprade s miestnym ŠK Tatra Vagonka Aquacity Poprad. Chlapci bojovali, prehrali sme 1-0 diskutabilným gólom, ktorý ale boli lepší o ten gól, tí domáci. Takže 1-0. Ďakujem chlapcom za výkon, veľmi dobrý výkon podal Rolček Maroš, David Poliak, Lukáš Mužík, Lukáš Knapec. Ako si keď ti rastie nos. Áno, a to bol Miško Mráz, lebo povedal, že má 1,90 m, tak mu rastie nos. No a teraz sa presúvame do miestneho Aquacity Poprad na rehabilitácie. Takže piatok, predposledný deň sústredenia. Sme na Štrbskom plese. Ďalších 10 km vybehnutých hore. Teraz budeme krátko behať na skokanských mostíkoch v areáli FIS. Tu sú nové hotely postavené. Televízny vysielač. A tu sú hráči, ktorí prichádzajú teraz. A trenér. Je tam zápasami. Budeme tam 20 oni. Poprosím na rozhovor, Rado. Takže zase urobíme rozhovor s jedným najskúšenejším hráčom staršieho dorastu 3. ligových T Horky, Radoslav Závodský. Rado, ten beh teraz hore na Štrbské pleso bol dosť náročný. Koľko to asi kilometrov? Okolo 7,8 km. 7,8 km. Cítite únavu v nohách? Už je to cítiť? Je to štvrtý deň? Cítiť. Je veľa snehu, momentálne napadlo okolo 40 cm snehu. A aj snež, ako vidíte, takže aj fúka. Čo máte dnes v pláne ešte, čo sa týka tréningov? Toto je vaša druhá tréningová jednotka dneska, no? Áno. Tá prvá spočívala? Prvá spočívala z odhrnutí chatky vlastným dielom. A teraz sa akorát chystáme na Štrbské pleso hore a trošku sa zamakať. A večer po obede by mala nasledovať tretia časť kondičných testov. Áno, to je slávzinkovka, 1000, 500, 100, 50. Ďakujem pekne za rozhovor. Zatiaľ kráľujem, takže uvidíme sa dneska. Ďakujem za rozhovor. Určite. Oddychová chôdza po šprintoch.
na Štrbské pleso. Tu vidíme hotel Patria a známa cesta na Štrbskom plese k hotelu FIS. Ivan, poďte na chodník. A ona sa zastaví, či? Hej. Takže vyvážame sa na ASIčko Lonovou dráhou. Pred nami je pár chlapcov. Tam ich vidíme. Tuto ja idem s Romanom a s Ivankom. A dole sú chlapci ďalší. Chlapci, hej! A takéto výšky sa pustí dolu, vieš, že... Skokanské mostíky. Miňo, pozri sa tam! No chlapci, takže to je predposledný deň našej prípravy. Vidíme značne zronené tváre. Pani Zajačková, môžem povedať, že potom